Jedem. To je mašinka Tomáš vlastne. Áno. Cestou sme si museli ísť ešte nakúpiť, keďže v nedeľu sú obchody zatvorené. A tu sa môžeme kúchať krásnymi výhľadmi. Už sa blížime vlastne do Slovenska. Ďalšie nádherné výhľady a o chvíľku už bude ubytovanie. Super, ďakujem, to si mi dal dobre do vlogu. To fakt bude naše celé. Jej. A toto je už náš apartmán na najbližších 7 dní. Tu môžeme vidieť spáleň, kde budeme spať my dvaja s Jarikom a ešte kamaráti. Teraz ideme cez jednu časť kuchyne. Tu je kúpeľňa s pekným výhľadom a ďalej druhá časť kuchyne. Tu ďalej môžeme vidieť našu záhradu, je celkom dosť veľká, čiže úplne paráda. You think I'm wrong, right? But I do what thing is right. Can't handle you on my worst days. I lost too much, that's why I don't celebrate my birthdays. I lost too much, that's why I've been falling the earthquakes. I lost too much. Blízko ubytovania máme takýto krásny park, ten les je nádherný, takže boli sme sa hneď prejsť, keďže celú cestu sme sedeli približne nejakých 6-7 hodín, takže prechádzka padla hot. Krásne dobré ráno, my máme prvú noc za sebou v tejto super chate a ideme si urobiť raňajčky predtým, ako vyrazíme. Klasika vôčky s proteínom, keďže ešte nemáme žiadny tvaroh, lebo tu sú zatvorené v nedeľu obchody a ja mám kávičku s mliečkom, si idem dať. A potom vyrážame na jazero Bled a ďalej potom pôjdeme na Vingar. Myslím, že sa to volá, tiež popozerať niečo, lebo dnes má byť trošku škaredšie počasie, takže taká ľahšia turistika, skôr prechádzka a zajtra pôjdeme už na hory. Ani verí, že sú, ale mne sa nechce robiť zemáky pre 12 ľudí, 13 či 15 ľudí. Nie, oni. Dá dráma. Jak je to ešte v tom lese také zahrnuté? Poďme na tú Ojstricu a z Ojstrice prejdeme na Veľkú Osolicu. No buď môžeme ísť... Také schody do neba. Ideme vybehnúť jak roky, ne? Sa najedli. Roky bolo přesne. Tešíte sa? No už. No, trošku. Čo ma zaujíma, Maťo? Tak my sa dáme, nebo? Ja už to nemám, penili mi. No dobre zmokli. Celá výprava. Zvonka nám to panočka. Rovno mi kvapka na tvár. My sme sa išli prejsť a rovno nás chytil extrémny lejak, takže je totálne mokrý. Aj to pánky má mokré, takže buď si na zajtra kúpim nové, alebo môžem sedieť na chate. To Natálka, ako sa ti páčilo? Super, zážitok, trochu sme zmokli, ale úžasne. A to si sa prepletili. Nákupík? Tie parky tam moc nezaberajú. Inak aj čaj tam je, že pozeral som... Celkom dobré zloženie týchto tyčiniek. Úplne vyzerá to taká fajná čokoládka a má to až 25 gramov. A tento,
táto má že 45 gramov na toto celé balenie, má to 75 gramov. A z toho sú 75 gramov iba bielkoviny a 3,2 tuk, 240 kalórií, čiže podľa mňa úplne super. Takže vyskúšame, že čo to bude. Dobré ránko, tak my sme pripravení aspoň dvaja, kým čakáme na druhých. A dnes vyrážame na vrch Mita Skogel, myslím, že tak sa to volá. Aha. Jaké nádherné výhľady. Jaj. Moha. Ja mám Lenkin telefón. A tam vzadu tá malá biela šmuha. Tak to je Lenka, ktorá točí tento vlog mojimi rukami. Tam ideme. Poslední, čo ma čakajú. A tu sa mi normálne na chvíľku uhľadá hmla, lebo akože 90% času je to tento výhľad a 10% sa kúsok odstúpi hmla. A je to tu nádherné. Krásne. Tam pokračujeme. Neviem, kde to končí, ale užite si výhľad aspoň to. No konečne, nie je tam mlha blbá. Natoč niečo, pošli to do skupiny. To natáčam Lenke. Mám jej telefón. Môj máte vy? No. Cesta hore bola celkom zaujímavá, viedol cez ňu niekoľko, dajme tomu, malých schodíkov s lanami, čiže museli sme si dávať obrovitánsky pozor, ale bolo to skvelé. Ešte nie. Potom spojíme fotky. Však ja tak tento rok spolieham sa, že vy všetci fotíte, všetko zaujímavé máte. Nejaké múdre slova povedať. Ja mám protiveterný oblek. Kam mi len do očí. Ďalší deň sme sa rozhodli ísť trošku light, len taká prechádzučka okolo Bohinského jazera a výšľap na Savicu. Výšľap na Savicu stojí okolo 2 až 4 eur podľa toho, či ste študent alebo nie. Po dni oddychu a načerpanej sile sme sa rozhodli ísť na druhý najvyšší vrchol v Slovensku Aňelov je Škrelatica, ktorá má 2740 metrov nad morom. Cesta na samý vrchol je trošku strastiplná a vedú po nej len rebríky, lana a škrabanie sa po skalách, keďže je to nad priepasťami. Ja si na tento terén úplne netrúfam, nemám ho prejdený, bojím sa výšok, mám z nich rešpekt a strach. K tomu ma boli ešte veľmi kolená, tak som zostal vo výške okolo 2340 metrov nad morom. A ešte chvíľku s Jarím a nad tým sme sledovali, ako naši 4 odvážujúci sa štverajú až na samý vrchol. Tak už ideme dole. Už sa teším, ešte nás čaká hodný kúsok, ale už to nejako zvládneme. Toto mal byť oddychový deň, kedy sme sa rozhodli požičať si bicykle a ísť do Kránskej góry, ktorá bola vzdialená okolo 15 km, čiže dokopy 30 km. Nie pre každého oddych znamená to isté a pre nás to znamenalo požičať si peduboardy. Ja som to konečne vyskúšala a bolo to úplne skvelé.
Dnešná túra nevyšla až tak podľa predstav, vyrazili sme okolo 6. Mali sme ísť nejakých 14 km, približne okolo 2240 cca, nadmorská výška, ale ja som došla po chatu nejakých 5 km späť a vrátim sa späť na tú našu chatu, lebo je to dosť náročné už a tie kolena ma začínajú dosť bolieť a nechcem, aby ma limitovali v cvičení, keďže keď sa vrátim, musím ísť zase cvičiť. Co to je? Tablec! My už bavíme a o chvíľku odchádzame, takže naša dovolenka už o chvíľku končí a naspäť do reality.